celú jar, za celú jar, celé leto, reži mi muzička, pekné je to. A keď mi muzička nechceš zahrať, budem s kamarátmi vínko píjať, a vínko píjať, aj balenku, nebudem viac čakať na frajerku. Hrajže mi muzička, hrajže mi hraj, a veci mi Ty už máš obsadené. Pre koho si to obsadil? Taký zlatý. Pre tatínka. Aha, ty si taký dobrý chlapček, joj. To je tvoj koník, áno. Aura má ešte. Jo! Ideš koník. Musíš ho poháňať. Čau. Ahoj. Ahoj. S Bohom buď, lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrudka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa už kolína nosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval do brúni, čo som sa navyhrážal, viedi, čo naspievam do brove, čo naspievam do brove. Čo som sa s frajerkou naskácal, čo zlatý dukátov nastrácal, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslíkal, čo tu hej, pálenky napíjal, čo naspievam do brove, čo naspievam do brove. S Bohom buď, lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. Čeroch. Budeme si bol, bože, normálne, Ale toto sú podľa mňa... nebola som že nevidela tých ľudí, akože som tam mohla ísť neviditeľné. Tak pozerám to. Bože, no, ale tak ako super bolo. A prečo ešte je Kačina so Stanom? No. Nie, nehádali práve, že Kačina takú sukňu, vieš? A ona tie jej pohyby, vieš? Tie jej také... Jaj bože, no to fakt akože iná komédia. Super bol, dokonca som bývalého toho Kuba kamaráta tam... Zle, no. Je to zle. Ako bolo veľmi, no. Strašne. A úplne takí stalkery, čo mi cez Badovskú sú, tak úplne tam zrovna všetci za mnou boli a mi kaže, to je ten stalker, to stalkuje aj mňa, divaj. No, bola.